Dobrý deň prajem, vítajte pri ďalšom zo série webinárov, ktoré prinášame aj z oblasti fotovoltiky a nejakého vysvetlenia, edukovania noviniek a zmien na trhu. Aktuálne teda máme veľkú novinku. Včera vo večerných hodinách štátna agentúra SIA, Slovenská inovačná energetická agentúra, po dlhom čase ukázala dáta alebo teda informácie o novej dotácii, ktorá platí. V podstate od týchto dní sa môže začať s inštaláciami fotovoltiky v rámci tohto nového programu. A jednak prejdem na začiatok nejaké naše základné informácie a v rámci tohto webináru vám predstavím zmeny, ktoré prišli v dotácii. Tešíme sa z toho, že prišlo k veľkému zvýšeniu dotovania z pohľadu výšky dotácie a takisto k rôznym drobným úpravám, zmenám, ale považujem to osobne za smer dobrý k tomu lepšiemu, lepšie zmeny, ktoré to zjednodušia aj pre zákazníkov, aj pre realizátorov a hlavne zvýšia podporu a aj návratnosť systémov. Takže začnem najskôr prezentáciou z našej strany. Neviem, či našu firmu teda poznáte, sme Ekoprodukt. Sme na trhu už 12 rokov a fotovoltaike sa veľmi detálne venujeme zhruba 7 rokov aj realizáciami. Máme tisíce hotových systémov nainštalovaných a v podstate spokojných zákazníkov 40 000 v rámci našej databázy objednávok. A môžeme si skrátke prejsť, kto sme, ako nás viete kontaktovať. Jednak na našom webe si viete pozrieť aj systémy komplet na kľúč, aj na riešenia s predprípravou za pomoci nejakého pomocného elektrikára alebo jednotlivé komponenty. Kontaktovať nás viete cez link na Facebooku. Ak chcete konkrétne na obchodného zástupcu kontakt z vašeho regiónu, tak si viete na našom webe pozrieť a transparentne tam máme uvádzané telefónne čísla aj maily jednotlivých našich zástupcov. Viete nás stretnúť a obzrieť si našu či už výrobu, logistiku a aj showroom u nás v Prievidzi na Priemyselnej 2. Alebo tu ešte máme uvedený aj kontakt na kodru, alebo ak máte akékoľvek otázky, tak neváhajte zanechať v komentári na Facebooku v tomto linku, kde to pozeráte. A teda možno by som rovno teda skočil na tie zmeny v dotáciách, ktoré sa teda týkajú aktuálneho programu. K ostatným veciam by sme sa dostali následovne. Takže v skratke, dotácie sprostredkováva Slovenská inovačná energetická agentúra pod projektom Zelená domácnostiam, ktorý je financovaný Európskou úniou. A čo je také najdôležitejšie pre vás ako koncových zákazníkov, je otázka, koho sa týka samotná dotácia a koľko dostanete peňazí. Takže dotáciu viete dostať na fotovoltiku, kolektory, kotle, tepelné čerpadlá. Z nášho portfólia je hlavne to, čo vieme ponúknuť fotovoltika, fotovoltické panely. Kto je oprávnený takýto príspevok dostať, je fyzická osoba, teda fakturácia musí byť na fyzickú osobu, nie na firmu, ktorá je vlastníkom rodinného domu. To tak bolo vždy. A teraz je aj špeciálna novinka, že dotáciu môžu čerpať už aj na nehnuteľnosti ľudia, ktoré nie sú vedené v katastri ako rodinný dom, ale môže tam byť aj iný typ budovy, rekreačný objekt, chata a podobné iné názvy alebo iné katastrálne také zaregistrovania. Len musí mať ten žiadateľ trvalý pobyt na danom mieste. Takže toto je taká vážnejšia zmena, ktorá doteraz nebola možná. Ďalej, druhá taká najdôležitejšia informácia je výška dotácie.
Historicky výška dotácie bola 1500 eur, najvyššia možná. Dnes sa bavíme o výške až 4025 eur, maximálna možná dotácia na fotovoltiku, čo je naozaj veľký značný rozdiel. Trošku aj skúsim zväčšiť obrazovku, aby bolo vidno tieto čísla. Každopádne odrážam sa od oficiálnych dát, ktoré sú zverejnené na webe. A teda od výšky alebo množstva kilowattov, ktoré sa nainštalujú na vašu strechu, dostávate aj výšku tej podpory. Je tam viacero špecifík a to je to, že maximálnu dotáciu 4025 eur môžete dostať v prípade, ak sa jedná o systém s inštalovaným výkonom v paneloch 7 kW. To znamená, aktuálne je bežný výkon panelov u nás buď 410 alebo 500 W podľa typu strechy. Pri tých 500 W to znamená, že by sme tam potrebovali 14 panelov a teda pri takomto výkone by ste mohli teoreticky mať nárok na tých 4025 eur. Čo je potrebné ešte splniť je pri tej maximálnej dotácii zanalyzovať vašu faktúru za elektrinu za uplynulý rok. To by sme vám veľmi radi pomohli. Kľudne viete nás kontaktovať, my si od vás vypýtame túto faktúru, základne nej zhodnotíme, či máte nárok na úplnú dotáciu. Logika funguje tak, že 7 kW elektráreň môžete dostať v prípade, ak ste mali spotrebu 7 MW, 6 kW, ak ste mali 6 MW, 5 kW, ak 5 MW. Je aj možnosť neanalyzovať faktúru alebo nedodať ju pri nejakom posudzovaní do energetickej agentúry, ale v tom prípade máte nárok len na 1500 eur. Takže najlepšie, ak sa s nami spojíte a tieto faktúry si spolu pozrieme a spolu teda zhodnotíme, na akú výšku máte nárok. Ďalšie špecifikum tejto ceny 4025 eur, toho maximálneho príspevku, je ešte tuto možno vidno zvýhodnenie 15%. 15% bonus dostanete v tom prípade, ak spadáte do obce, ktorá má zvýšené znečistenie a spadá do znečistenia úrovne 3. To si viete pozrieť, alebo my vám to vieme pozrieť, veľmi radi to s vami zhodnotíme a pozrieme to podľa map Slovenského hydrometeorologického ústavu a tu si vieme pozrieť podľa jednotlivých regiónov, že pod ktoré územie spadáte. Napríklad, dajme tomu Banská Bystrica, klikneme si, pozrieme to, aby ste dostali ten bonus 15% a mali nárok na tú úplnú dotáciu v najvyššom možnom plnení, musíte spadať do znečistenia úrovne 3. Na týchto mapkách jednotlivých to vidíme označené červenou, prípadne je tu zoznam všetkých obcí a je tu k ním aj uvedený ten údaj, že či je to trojka, dvojka, jednotka. Takže spadajú tam len trojky. Toto tiež teda opäť veľmi radi s vami preberieme, pozrieme sa na to, pod ktorý kataster spadáte a tiež zhodnotíme, akú výšku dotácie môžete dostať. Čo je ešte veľmi kľúčové, čo som vlastne nespomenul na začiatku, je zmena aj v tom, že doteraz spadali dotácie len pre kraje všetky okrem Bratislavského. Bratislavský samosprávny kraj bol z dotácií doteraz vynechaný. Zmena nastala v tom, že ponovom je už aj Bratislavský samosprávny kraj možné aplikovať aj s dotačnou podporou takúto fotovoltiku, čo je fakt, že významná zmena a dokonca došlo tam aj k takému
ako keby prerozdeleniu zdrojov. Môžeme si aj pozrieť stav čerpania zelená domácnostiam a je tam dokonca zvýšená hodnota financií, ktoré spadajú pod, žiaľ, stránka v tomto momente nefunguje zelené domácnostiam. Každopádne 60 miliónov má putovať do Bratislavského samosprávneho kraja a do všetkých ostatných krajov by malo ísť 110 miliónov, ak sa nemýlim. Takže veľmi veľká časť bola prerozdelená zrovna na tento kraj, keďže dlhodobo nebol podporovaný. Možno k tomu ešte taký detail, že v Bratislave sú len dve lokality, ktoré majú možnosť toho špeciálneho bonusu, tých extra 15%, a to je teda Bratislava, Staré Mesto a Nové Mesto. To sú jediné dve lokality v rámci Bratislavského samosprávneho kraja, ktoré majú tento extra bonus. A teda k tým podmienkam máme tu, teda ak nespadáte pod tú lokalitu s tým extra znečistením ovzdušia, tak máte nárok na 3500 eur, to je teda znížená hodnota dotácie, ale stále veľmi vysoká. Existuje ešte jedna možnosť, ako sa uchádzať o toto zvýšené zvýhodnenie, a to je tým, že keď dôjde v danej domácnosti ku ukončeniu používania tuhého paliva na vykurovanie. To, aký presne tam bude postup a aké čestné prehlásenie alebo dokument bude k tomu potrebné deklarovať, ešte preštudujeme a vieme doplniť túto informáciu, ak niekoho bude zaujímať v komentároch, ale teda toto sú hlavné informácie. Takže zhrnul by som úplne zrýchlene. Jedna z veľkých zmien: Bratislavský samosprávny kraj môže dostať dotáciu. Druhá zmena: nemusí to byť len rodinný dom, ale môže to byť v podstate akákoľvek nehnuteľnosť, pokiaľ je v nej trvalý pobyt. Ďalšia zmena je zvýšenie teda výšky dotácie z historicky teda v poslednej dotácii maxima 1500 eur až na 4025 eur v prípade 7 kW systému. Čo sa týka procesne, by to malo fungovať teda tak, že od týchto dní by malo byť možné inštalovať. To znamená, že nemusíme čakať, pokým dostanete poukážku, vieme začať a budú sa poukážky získavať späť. Takže toto tiež považujem osobne za veľký krok vpred, lebo nebude to komplikovať realizácie. Veľmi dôležitým ale bodom je moment, kedy sa budú preplácať financie od štátu, a tu očakávame až v prvom štvrťroku budúceho roka preplácanie. To znamená, že osobne by som predpokladal, že nejaký marec a možno neskôr reálne budú prichádzať peniaze od štátu k zákazníkom. Čo ďalej by som teda opäť prešiel späť na náš webinár. Tu si môžeme teda prejsť, alebo teda na našu prezentáciu. Tu si môžeme prejsť opäť tak zjednotiť, že čo je vlastne teda fotovoltika. Fotovoltika je zariadenie generujúce elektrínu a skladá sa z panelov, ktoré sú na streche. To je to, čo bežne práve že vidíte od cesty. Konštrukcia, pokiaľ je dobre urobená alebo najlepšie ako je možné, tak skoro neviditeľná na tej streche a hlavne trvácna. Ďalej kabeláž, ktorá prevádza tú elektrínu až k meniču. V DC rozvádzači sa stretáva kabeláž na DC strane, menič mení energiu z panelov na energiu využiteľnú v domácnosti, a ďalej je tam AC rozvádzač, kde máte ističe a rôzne prvky, ktoré chránia samotnú domácnosť. Čo sú voliteľné príslušenstvá? Sú optimizéry, čo sú teda zariadenia na zlepšenie fungovania v prípade nejakého zatienenia. Ďalej aj vhodné na zlepšenie požiarnej bezpečnosti. Ďalej batérie,
samozrejme tiež veľmi dobrý produkt pre rôznych zákazníkov, ktorí chcú plne využiť energiu a nechcú ju nejak posúvať von. A ďalej už ku každej takej bežnej elektrárni kvalitnej sa dá dodať aj wallbox na nabíjanie elektromobilov, kde teda viete plne využívať prebytky. Otázka častá, na čo je niekomu fotovoltika pre rodinný dom, tak zjednodušenie je to na šetrenie energie a financií, je to investícia so zhodnotením, teda v porovnaní s nejakým autom, ktoré je na bežné účely fyzickej osoby, je to niečo, čo vám práve zarába, šetrí a v nejakom bode, keď sa dostanete na ten bod návratnosti, tak od toho momentu máte tú energiu v úvodzovkách zdarma. Ďalej, energetická nezávislosť je druhý dôležitý bod v prípade použitia baterky, samozrejme čiastočná. Finančná nezávislosť je to jediná cesta, ako si viete zastropovať ceny bez vstupu štátu. Myslím, že sa dlhodobo nedá úplne plnohodnotne spoliehať na to, že ceny budú naďalej zastropované a ešte záloha v prípade výpadku energie. Čo by som ďalej prešiel je otázka, či potrebujeme k fotovoltike aj batérie. Skrátene, nie je to nevyhnutné, záleží skôr od vašej motivácie, čo tým chcete získať. Či potrebujete aj zálohu, alebo vám stačí použiť výkup elektriny, virtuálnu batériu, požičovňu elektriny, kde vieme teda tú energiu posielať do siete a využiť ju neskôr. Tu určite by som odporúčal tiež spojiť sa s našimi kolegami, či už zanechať komentár, alebo nás kontaktovať, pozrieť sa na našu stránku, vyplniť formulár, urobiť niektorý z týchto krokov a my s vami profesionálne prejdeme všetky vaše možnosti a to, čo je pre vás najlepšie. Takisto zvolenie veľkosti systému odráža sa od toho, aké sú vaše očakávania, aj finančné, od toho, aká je prognoza vývoja vašej spotreby, akú máte strechu, a v podstate akú máte spotrebu, to je najkľúčovejšie. Čo je ešte veľmi dôležité a v dnešnej dobe, kedy je tých firiem naozaj mnoho, je otázka, ako vybrať realizátora a tu platí niekoľko bodov. Jednak mala by to byť firma, ktorá má všetky potrebné osvedčenia, kvalitných inštalatérov s elektrikárskymi osvedčeniami, ideálne aj s vlastnými revíznymi technikmi. Ďalej, určite by to mala byť firma, odporúčam, so skúsenosťami, ktoré vie, ako realizovať montáž, mať aj nejaké oddelenie servisné, ktoré vám vie pomôcť s dlhodobou nejakou starostlivosťou o ten systém. Určite odporúčam preverovať si referencie, recenzie a históriu danej firmy. U nás môžem povedať, že venujeme sa tejto téme už dlhé roky. Máme 10 000 zákazníkov spokojných. V rámci inštalovaných a dodaných systémov sú to tisíce. Už si myslím, že toto číslo v prezentácii je zastaralejšie, že to je možno aj cez 4 000. A v našom týme máme cez 100 ľudí, ktorí sa starajú o každý bod toho procesu. Či už na začiatku predaj, návrh, audit, potom administratívu, vybavenie všetkých povolení, ďalej koordináciu realizácie, samotnú profesionálnu inštaláciu a aj servis po dodaní. Čo by som ešte prešiel? Z pohľadu portfólia sa snažíme venovať len tým najkvalitnejším riešeniam, čo je tiež veľmi kľúčové, je zvoliť tú správnu technológiu už pri tom audite a návrhu systému. A tu tiež to prechádza diskusiou s vami o tom nájsť ten správny pomer toho, čo potrebujete, či potrebujete zálohu, alebo skôr potrebujete šetriť. Samozrejme, v prípade našich riešení nerobíme to najlacnejšie, ale robíme to, na čo sa dá skutočne spoľahnúť a kde vám vieme dlhé roky dodávať aj podporu. Takže toto je pre nás dosť kľúčové.
A rád by som teda opäť len pripomenul, ak máte akékoľvek otázky, podnety, zanechajte kľudne v komentári alebo poďte na náš web, viete tam nájsť kontakty na našich ľudí, s ktorými sa viete spojiť a prejsť si návrh riešenia. A ešte nakoniec by som teda zopakoval, aké zmeny sa teda dejú v rámci podpory, a to je teda Bratislavský samosprávny kraj je aktuálne podporovaný, ďalej nemusí to byť len rodinný dom, ale musí byť trvalý pobyt, ďalej zvýšená hodnota príspevku na fotovoltiku až 4025 eur, ale toto budeme vždy s vami posudzovať na základe lokality, či máte nárok aj na bonus a či môžete aj dostať maximálnu dotáciu z pohľadu výkonu. Takže túto určite odporúčam nechať to na nás, na profesionálov, a spoločne s vašimi dátami a našimi vedomosťami nájdeme to správne riešenie a verím, že uzavrieme dobrý obchodný vzťah, kde budete spokojní a budete môcť povedať, že ste si vybrali správne a na dlhé roky partnera a realizátora niečoho, čo vám má dlhé roky šetriť energiu a pomáhať v domácnosti. Takže ďakujem vám pekne za pozornosť a to je všetko.